Je pondelok 4. júla. Vítajte pri televíznych správach. Dnes v Paláci Srbsko v Belehrade bola konštituovaná Rada pre sociálne podnikateľstvo a následne odznela aj prvá schôdza, na ktorej bola aj premiérka Anna Brnabičová. Pri tej príležitosti prizvukovala, že ju teší skutočnosť, že je predsedničkou vlády, ktorá schválenie zákona o sociálnom podnikateľstve dotiahla do konca. Podľa jej slov teraz následuje náročnejší krok, a to je uplatnenie zákona v dennej praxi. V Subotici bola dnes podpísaná dohoda medzi vládami Srbska a Maďarska, ktorou sa upravuje kontrola cestnej, železničnej a vodnej dopravy. Pri podpisovaní boli prítomní minister zahraničia Srbska Nikola Selaković a minister zahraničia Maďarska Peter Szijjártó. Zmeny a doplnky obsiahnuté v dohode by mali vo veľkej miere prispieť k zrýchleniu cirkulácie cestujúcich a teda k zníženiu kolón na hraniciach, povedal Selaković na tlačovej konferencii po podpísaní dokumentov. Vysvetlil, že podpísanie dohody je podmienené rozvojovým projektom, ktorý prebieha medzi Maďarskom a Srbskom, a to je výstavba železničnej rýchlotrate, ktorá spojí Belehrad a Budapešť. Selaković pri tej príležitosti pripomenul aj významnú informáciu, že 10. júna bolo medzi týmito krajinami podpísané aj memorandum o pokračovaní spolupráce v oblasti energetiky, v rámci ktorého má Srbsko možnosť skladovať 500 miliónov metrov kubických plynu v Maďarsku, čo našej krajine zabezpečí ľahší priebeh energetickej krízy v čase od októbra do apríla budúceho roka. Novosadský primátor Miloš Vučevič a výkonný riaditeľ spoločnosti Nidec Toshiki Saito položili základný kameň na výstavbu novej továrne tejto japonskej spoločnosti v Novom Sade. Bude to druhá továreň v Novom Sade, ktorú buduje jedna z najmodernejších svetových spoločností na výrobu elektromotorov, a ide o divíziu tejto spoločnosti s názvom Nidec Elesis. Spoločnosť Nidec podniká vo viac ako 40 krajinách sveta. Jej súčasťou je asi 340 spoločností, ktoré zamestnávajú spolu viac než 120 tisíc ľudí po celom svete. Osmaci už majú za sebou záverečné skúšky, ktoré absolvovali v dňoch 27. až 29. júna, a zajtra budú zverejnené výsledky týchto skúšok. Takzvanú malú maturu robilo vyše 63 tisíc osmakov v celom Srbsku, a to v 522 školách v krajine. Podľa pôvodného plánu sa skúšky mali skladať v takmer 1300 základných školách, ale k zmene došlo z bezpečnostných dôvodov kvôli nedávnym výhražným mailom o umiestnených bombách v školách. Minister školstva Branko Ružič poďakoval všetkým, ktorí sa podieľali na organizácii a realizácii záverečných skúšok. Tie prebehli bez problémov. Tohto roku sa testy hodnotia v 15 screeningových centrách v Srbsku a každá úloha je kontrolovaná dvakrát. Oficiálne výsledky budú teda zverejnené zajtra a od 14. do 20. júla bude prebiehať zápis na stredné školy. V sobotu sa v Starej Pazove konal 7. ročník festivalu Pazovské vína. Zúčastnených bolo 9 vystavovateľov, a to z Pazovskej obce, ale aj zo Sriemu a širšieho regiónu. Návštevníci mohli ochutnať biele, ružové a červené druhy vína, ktoré vinári podávali chladené na správnu teplotu, a ochutnať mohli aj domáce mäsové výrobky. Festival sa tradične konal na priestranstve pred divadelnou sálou, kde sa o hudobný program postarala skupina Reflex Acoustic z Rumy a prostredie, kde svojimi dielami okrášlila výtvarná umelkyňa z Novej Pazovy Andela Dermanovičová. Od piatka do nedele v Kisáči prebiehal 28. ročník detského folklórneho festivalu Zlatá brána. Otvorený bol v piatok večer v materskej škole Lienka, kde sa konala výstava obrazov inzitných maliarov. V rámci piatkového programu bola otvorená aj výstava poštových známok a výstava detských výtvarných prác. Večer členovia divadielka Galéria z Nového mesta nad Váhom zo Slovenska predviedli bábkové predstavenie Konôbka. Sobota sa niesla v znamení programu koncertu detského folklórneho súboru Pirťan zo Slovenska, a v nedeľu vystúpili v rámci 3,5 hodinového gala koncertu 30 hudobno-speváckych a tanečných bodov. Vystúpili tu súbory z 22 prostredí v našej krajine, vrátane Starej Pazovy, a tiež dva súbory zo zahraničia, z Chorvátska a Slovenska. Sošku Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny získal a absolútnym víťazom festivalu sa stal súbor Zvončeky z Erdevíka. Prvú cenu získal súbor Vločka z Kovačice,
druhú cenu súbor Slnečnica z Padiny a tretie miesto Petrovská družina staršia skupina. Zajtra sa v Bratislave budú konať oslavy pamätného dňa zahraničných Slovákov, informuje Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Od 10. hodiny v sade Janka Kráľa v mestskej časti Petržalka začne slávnostná ceremónia kladenia kvetov k základnému kameňu pamätníka slovenského vysťahovalectva. V rámci programu sa tu prihovorí predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Ján Pilip a odznie niekoľko piesní a aj ďalších prihovorov. Súčasťou osláv bude aj večerný kultúrny program v Atriu na Hviezdoslavovom námestí, ktorý začne o 19. hodine a na ňom vystúpia umelci z rôznych prostredí. Okrem iného zaspievajú aj interpreti zo Srbska. Konkrétne s ľudovkami vystúpi Anna Zorňanová-Kulíková, s modernými piesňami Samuel Kováč, Iveta Kováčová, Una Amidžičová, Sabína Trbarová, Zlatko Klinovský a zaspieva aj operná speváčka Katarína Kalmárová. Pamätný deň zahraničných Slovákov symbolicky pripadá na deň štátneho sviatku Cyrila a Metoda a oslavuje sa od vzniku Slovenskej republiky v roku 1993. Ak sa potrebujete v týchto horúcich dňoch schladiť, pazovské bazény sú už otvorené a to denne od 10. do 19. hodiny. Vstupné pre deti do 7 rokov je zdarma, od 7 do 18 rokov sa platí 150 dinárov a dospelí 300 dinárov, pričom po 15. hodine sú ceny nižšie, mládež zaplatí za vstup 100 dinárov a dospelí po 200 dinárov. Celosezóna vstupenka pre mládež stojí 2000 dinárov na neobmedzený počet vstupov a dospelí za permanentku zaplatia 5000 dinárov. Zaujímavosťou je, že aj tento rok knižnica Dosité Obradoviťa zo Starej Pazovy pripravila v priestoroch bazénov kútik pre čitateľov, kde si návštevníci bezplatne môžu zapožičať knihu a pri bazéne si okrem slnenia môžu aj čítať. Pozvánka do kina, tak ako dnes aj zajtra, sa v kine v Starej Pazove bude o 18. hodine premietať film Malci 2. Ide o 90-minútový americký animovaný film pre deti, ktorý hovorí o 12-ročnom chlapcovi, ktorý sa chce stať najväčším superzloduchom na svete. O 20. hodine je na programe titul pre starších divákov s názvom Pretty Sny Play i Voli ponovo, teda Stlač Play a Miluj znovu. Je to 85-minútová romantická dráma, v ktorej jedna stará známa pieseň môže vrátiť človeka do minulosti. Vstupné do kina je 350 dinárov. Na mediteriánskych hrách bronz získali volejbalistky zo Srbska, ktoré zvíťazili nad Španielkami 3-2 a išlo o dramatický zápas. Najnapínavejší bol tretí set, v ktorom najviac zahviezdila Branka Tica zo staropazovskej jednoty. Bronz získali aj ďalšie dve hráčky z rovnakého klubu Izidora Kockarevičová a Miňa Osmajičová. Mužská basketbalová 3x3 selekcia Srbska na mediteriánskych hrách v Orane získala včera večer striebornú medailu, a to po prehre s Francúzskom 13-19 vo finále tejto súťaže. V striebornom tíme hrali aj dvaja basketbalisti zo Starých Bánoviec, Miloš Antič a Nikola Kovačevič. Srbskí športovci predviedli vynikajúci výkon, keď až do finále neutrpeli žiadnu prehru. Ide o ďalšiu významnú medailu pre Srbsko. Pripomíname, že už pred 7 dňami basketbalisti Srbska na svetovej scéne v Antwerpách získali zlato, medzi nimi aj basketbalista zo Starých Bánoviec Dejan Majstorovič. Na mediteriánskych hrách vďaka tomuto úspechu našich strieborných basketbalistov Srbsko získalo svoju 27. medailu. Momentálne našej krajine patrí 6. priečka v rebríčku a pred nami sú Španielsko, Alžírsko, Francúzsko, Taliansko a Turecko. V piatok 1. júla bol otvorený 4. memoriálny turnaj Nikola Vulinovič v Starej Pazove. Tohto roku sa zúčastňuje 32 družstiev. Turnaj otvorili malí hráči z futbalovej školy staropazovskej jednoty a do 10. júla sa každý večer o 19. hodine budú hrať zápasy. Turnaj realizuje organizácia Zagrli srdcem Nikola Vulinovič. Všetky zozbierané finančné prostriedky budú využité na humanitárne účely.
V útorok očakávame polooblačné počasie s prevahou oblačných intervalov. Bude ešte veľmi teplo, od minimálnych 20 po maximálnych 36 stupňov, takže treba byť opatrný. K večeru sa spustí dážď a v noci meteorológovia nevylúčujú ani búrku. Mierny vietor pocítime prevažne zo západnej strany. A ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes oslavuje dvojica Ervin a Mateja. Zajtra je sviatok Cyrila a Metoda. Pondelkové správy končia. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.